Prepač, môžem otázku? Jasne. To je tvoje auto? Áno. Čomu sa venuješ, že máš takéto auto? Normálne pracovné auto, ale robím filmové efekty do filmov a reklam. Do filmov a jaký najväčší film si robil? Najväčší, Terminator 6 možno, Strážcov galaxie 1, 2. My chodíme po Slovensku a Česku a robíme rozhovory s najúspešnejšími ľuďmi. Mal by si minútu, 2 minúty na rozhovor? Ľudne, jasne. Tebe sa podarilo zo Slovenska, z Handlovej dostať až do Ameriky. Čo bola taká najťažšia vec pre teba? Veriť v to, že niečo môžeš takéto robiť. Ako si povedal, handlové to nebolo úplne jednoduché. Bolo to skôr to, že veriť v to, že sa vôbec niečo takéto dá, keďže naokolo teba sú všetci robotníci alebo baníci. Takže na začiatku ťa spochybňovali ľudia. No určite. A nie, že len na začiatku, ono to dodnes tak je. Akýkoľvek nápad, čo mám, tak to spochybňujú a väčšinou tí blízky, ktorí sa o teba boja. Veríš na work-life balance? Verím, ale až odstupom času som na to prišiel, ako to je dôležité. Človek, keď je mladší, tak si myslí, že je nezničiteľný a že je nesmrteľný a že môže robiť čokoľvek. By určite mali mať nejakým spôsobom balans v živote, lebo keď ho nemajú, tak sa to začne prejavovať vo všetkých aspektoch, súkromných, pracovných, vo všetkom. Aké boli najzaujímavejšie filmy, na ktorých si pracoval? Pre mňa to bol určite Lincoln pre Spielberga, určite to bol prvý diel Strážcov galaxie. Koľko máš rokov? 43. Ja mám 21. Ak by sme zajtra obaja zomreli a mohol by po tebe zostať len jeden odkaz, čo by to bolo? No, až takto extrémne. Človek by mal žiť tak, aby neľutoval nič, čo robil a aby si užíval tú prítomnosť, či už s ľuďmi, ktorých má, alebo kohokoľvek, koho pociťuje, že je pre neho potrebný, tak mal by si tým tráviť čas a nečakať, že to raz bude nejak inak. Toto bude super rady, ďakujem krásne. Ja ďakujem za rozhovor.